Ahoj, takže tu je reklamačný report, ktorý si dostal. Sú to jednotlivé reklamácie aj so sumami za jednotlivé riešenia. Keď si chceš pozrieť obrázky, je to jednoduché, potrebuješ na software Cygnus. Má ho Iveta, prípadne ti náš IT-ťak vie urobiť k nemu prístup. Takže toto je reklamácia napríklad s číslom 4001. Otvoríš si software, to je tento. Tu sú prehľady. Tam si reklamácie a chcem vedieť, čo je s reklamáciou s číslom 4001. Vyhľadá to, zistíme si, na ktorej predajne, ktorý dátum bolo. Je tu chybná prehádzovačka na zadnom kolese. Kto to opravil? Opravil to. Po novom tu už budú dávať sumy. Teraz to máš len v reporte. A tu sú jednotlivé fotky danej reklamácii. Takže toľko asi všetko. Ak by si mal otázky, kľudne sa ma spýtaj. Ďakujem.